Rozprávka o nenásytnom psíkovi. Kde bolo, tam bolo, bol psík Maxík. Jedného dňa sa rozhodol ísť na prechádzku a cestou zbadal kostičku. Pozeral sa naokolo, ale zdalo sa, že kostička nikomu nepatrí, tak si ju zobral a utekal preč. Po chvíli behania Maxík sa nevedel dočkať, ako kostičku spapá. Hľadal si tiché a pokojné miesto, kde by si ju mohol o samote vychutnať. Čoskoro prišiel k drevenému mostíku, ktorý bol pri rieke. Ako mostíkom prechádzal, uvidel svoj odraz vo vodičke rieky. Maxík si myslel, že vidí iného psíka s kostičkou, ktorú samozrejme tiež chcel mať. Zaštekal na svoj odraz a ako náhle otvoril papulku, kostička mu spadla do vodičky. Keď si Maxík uvedomil, že prišiel o kostičku, veľmi sa nahneval. Pri pokuse zobrať niečo, čo nepatrilo jemu, Maxík prišiel aj o to, čo už mal. Koniec.